Dobrý deň, volám sa Richard Churí a som spoluzakladateľom a regionálnym riaditeľom Remax Slovensko. Som veľmi rád, že vás môžem privítať v realitnom systéme, ktorý predáva najviac nehnuteľností na svete, ale aj na Slovensku. Remax bol založený v Denveri, Spojených štátoch pred viac ako 40 rokmi a jeho cieľom bolo združovať a pomáhať najlepším realitným profesionálom na trhu. Dnes Remax funguje vo viac ako 90 krajinách sveta s rôznymi ekonomickými a sociálnymi podmienkami. No a viete, aké nástroje budete mať v dispozícii? Predovšetkým je to značka marketing, ktorá má tú silu priťahovať klientov. Remax je dnes najznámejšou realitnou značkou na Slovensku, čo nás stálo množstvo investícií v priebehu 7 rokov fungovania Remaxu na Slovensko. Možno by som námatkovo spomenul televízne kampane, ktoré sme realizovali, printové kampane, billboardové kampane. No a to, čo je možno z vášho pohľadu to najdôležitejšie, v rámci spoločnosti Remax máte priestor realizovať vlastnú self-promotion alebo osobný marketing. Je len na vás, ako to využijete. Ďalší z dôležitých nástrojov a aspektov spoločnosti Remax je vzdelávanie a osobnostný rozvoj. Dnes máte k dispozícii niekoľko veľmi zaujímavých vzdelávacích programov, z ktorých vy si viete vyskladať tie, ktoré vám najlepšie vyhovujú. Prosím, pozrite si, ako funguje tzv. Succeed, realitný profesionál, Tom Ferry Sales Power a určite sa nezabudnite pozrieť do manuálu realitného makléra. Zároveň vás radi privítame aj na seminároch, ktoré organizujeme naživo, kde rozoberáme rôzne realitné témy. Ďalšia z konkurenčných výhod, ktorú Remax má, ak to nie je tá najväčšia konkurenčná výhoda, je tzv. Referenčný systém alebo spolupráca realitných maklérov pri kúpe alebo predaji nehnuteľnosti. Referenčný systém znamená, že rýchlosť predaja nehnuteľností na Slovensku je až o 30 až 40 % rýchlejšia ako u konkurencie, čo znamená pre vás viac obchodov a samozrejme spokojnejší klient. No a v neposlednom rade by som spomenul informačné technológie. Takmer denne sa budete stretávať a budete pracovať s realitným portálom tzv. Maxisom. Budete exportovať svoje nehnuteľnosti na medzinárodný portál www.global.remax.com. Môžete si stiahnuť množstvo užitočných informácií z intranetu, či už slovenského alebo medzinárodného. No a v neposlednom rade máte priestor a možnosť vytvoriť si svoju vlastnú webovú stránku, ktorá vám umožní odlišiť sa od ostatných a byť vo vyhľadávačoch tam, kde klienti hľadajú nehnuteľnosti vo vašej lokalite. Milá kolegyňa, milý kolega, máte v rukách ten najlepší realitný systém na svete. Je len na vás, ako ho využite k svojmu úspechu. V rámci Slovenska pracuje množstvo veľmi úspešných realitných profesionálov, bez ohľadu na to, či poskytujú služby v Bratislave, v Košiciach, Banskej Bystrici alebo Rimavskej Sobote. Budem šťastný, ak aj naša spolupráca bude znamenať to, že budete vo svojej lokalite úspešní. Držím vám palce.